Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Vakata slovensky. Vďaka tejto sérii konečne pochopíte, ako počítač číta JavaScript. Čaká nás kapitola log do konzoly, čiže zobrazenie nielen reťazcov v konzole. Najskôr teória. V tomto programe máme riadky kódu a nevyskytuje sa tu vôbec žiadne priradenie ani deklarácia premennej. Každý riadok kódu je iba výraz. Znamená to teda, že nebudeme pracovať s premennými, nebudeme vytvárať framey pre premenné. Budeme sa venovať iba tej metóde log. Ide teda o interakciu s užívateľom, presnejšie s programátorom, pretože táto metóda nám umožňuje napísať niečo na obrazovku, kombinuje dva vzory. Bodkový výraz a metódu. Ten bodkový výraz nám hovorí o tom, že tá konzola je to premenná, ktorej hodnotou je referencia na objekt. A tento objekt má vlastnosť log. A log to je vlastnosť, ktorej hodnotou je referencia na funkciu. Takto to naozaj v skutočnosti pod kapotou je, ale takmer výlučne sa stretnete v publikáciách o JavaScripte na internete iba s tým, že máme objekt konzola a metódu log. Takýto skrátený prístup. Objekt konzola, na ktorom voláme metódu log. Takmer nikde neuvidíte to, čo naozaj sa deje, že máme premennú konzola, ktorej hodnotou je referencia na objekt konzola. Ten objekt má vlastnosť log, ktorej hodnotou je referencia na funkciu. Takýto dlhý zápis v úvodzovkách nikde neuvidíte. Vždy uvidíte väčšinou, takmer na 100% uvidíte napísané slova metóda konzola, na ktorej sa volá, nie, objekt konzola a na tomto objekte sa volá metóda log. Všimnite si, že tu nemáme žiadnu premennú konzola, máme tu prázdny frame. Konzola je premenná, ktorá je definovaná pre nás JavaScriptom. Nemáme tu ani žiadnu vlastnosť log, ktorá by referovala na funkciu. Je to volanie funkcie, tak počítač vytvorí ten frame a ešte predtým uloží návratový riadok do zásobníka volaní a potom po vykonaní toho kódu sa presunie na ďalší riadok v tomto programe. Takže nevytvorili sme ani tú premennú, nevytvorili sme ani funkciu. Nevieme, kde tá funkcia je umiestnená, nevieme ani aké parametre používa, kde sa nachádza
telo tej funkcie. K tejto funkcii, k tejto metóde, pretože ak je funkcia použitá spolu s objektom, hovoríme o metóde, tak k tejto metóde sa správame ako k špeciálnej funkcii. Dajme sa do riešenia na riadku 1. Argumentom tej funkcie je reťazec. A napriek tomu, že je to reťazec, keď použijeme log, tak ten reťazec nepoužívame. Takže log a napíšeme tam obyčajné x a to x sa nám objaví tu v konzole. Samozrejme, keby sme písali normálny JavaScriptový program, tak do editora alebo priamo do konzoly, napríklad do Google Chrome, tie uvozovky písať musíme pri reťazcoch. No a podobne pridáme aj číselnú primitívnu hodnotu a nedefinovanú hodnotu. Týmto teória skončila. Pozrieme sa na úlohy, koľko ich tu máme. Máme tu dve cvičenia. Na riadku 1 máme deklarovať premennú, ktorej hodnotou je referencia na funkciu. Takže začneme to funkciou. Definícia funkcie začína na riadku 1. Vytvoríme si premennú, dvojnásobný zápis do konzoly. Tak by sme mohli preložiť jej meno a jej hodnotou je referencia na tú funkciu. Keď deklarujeme premennú, ktorej hodnotou je referencia na funkciu, telo funkcie nás nezaujíma, takže sa dostávame až na riadok 6, kde tú funkciu voláme s argumentom x. Musíme si určiť, kam sa vrátime, keď tá funkcia sa vykoná. Vrátime sa na riadok 6, tak tú 6 si uložíme do zásobníka volaní. Vytvoríme si dočasný frame. Máme tu parameter a, tak to bude naša premenná. A hodnotou tej premennej bude primitívny reťazec x. Môžeme vykonávať telo funkcie, takže špeciálna funkcia log. A máme tam vytlačiť to do konzoly, čo je hodnotou premennej a. Hodnotou premennej a je reťazec. Keď chcem vytlačiť reťazec, tak to pri tom logu tie úvodzovky nepoužívame. Napriek tomu, že je to reťazec. A znovu na riadku 3 urobíme to isté. Opäť reťazec x bez úvodzoviek. Došli sme na koniec. Nie je tu žiadny return, takže sa vracia nedefinovaná hodnota, ale na tú hodnotu nikto nečaká, takže tá hodnota sa nikde nepoužije. Ukončili sme vykonávanie funkcie, vieme, čo je návratová hodnota, tak môžeme odstrániť ten frame. Môžeme vybrať česku z zásobníka volaní a pokračujeme riadkom 7. Je to opäť volanie funkcie
chceme vedieť, kde sa máme vrátiť, tak do zásobníka volaní vložíme tú sedmičku. Vytvoríme si nový frame. Opäť tam bude premenná A, pretože to je parameter tej funkcie. Hodnotou bude argument funkcie. Tento raz to bude tento primitívny reťazec. Veľké písmeno I. No a môžeme vykonávať telo tej funkcie. Do konzoly vytlačíme hodnotu premennej A, čo je reťazec I. Aj keď je to reťazec, použijeme obyčajné I. A na riadku 3 si to zopakujeme. Takže dáme I. Enter. Nie je tu žiadne return, takže vraciame defaultne nedefinovanú hodnotu. Už nepotrebujeme tento frame, tak ho zničíme. Vraciame sa na riadok 7, tak sedmičku si vyberieme z toho zásobníka volaní. No a sme na konci, pretože výsledok volania tej funkcie nikde neukladáme. A môžeme ísť na ďalší level. Na riadku C deklarujeme premennú, nie na riadku C, na riadku 1 deklarujeme premennú C, ktorej hodnotou je primitívna číselná hodnota 0. Teraz tu máme na riadku 2 deklaráciu premennej, ktorej hodnotou je referencia na funkciu, tak si vytvoríme najskôr tú funkciu. Tá funkcia začína na riadku 2. Môžeme si vytvoriť tú premennú menom inslog. Hodnotou bude referencia na túto funkciu. Pri deklarácii nás telo funkcie nezaujíma, všetko preskočíme a sme až na riadku 8, kde túto funkciu voláme. Keď voláme funkciu, vložíme do zásobníka volaní číslo, na ktoré sa chceme vrátiť. Chceme sa vrátiť na osmičku. Vytvoríme si dočasný frame. Frame, ktorý platí iba počas vykonávania funkcie. Po skončení jej vykonávania sa zničí. Máme tu parameter A, tak to bude naša premenná a jej hodnotou bude tento argument 5. Primitívna číselná hodnota 5. Máme všetko pripravené, môžeme začať vykonávať telo. Na riadku 3 si vytvoríme, deklarujeme premennú B, a jej hodnotou bude hodnota premennej A plus 1 v Ačku je 5, plus 1 je 6. Takže názov tej premennej nám určuje, že chceme zobraziť pomocou logu hodnotu tej zvýšenej premennej. A teraz do premennej C vložíme to, čo tam je, a zvýšime to o 1. Nie je tu LED, takže nevytvárame novú premennú, ale použijeme túto globálnu premennú. Je tam 0, takže pridáme tam jednotku. No a teraz do konzoly vytlačíme B plus C.
hodnotou b je 6, hodnotou c je 1, 6 plus 1 je 7. Takže použijeme log a 7. Máme túto 7. Funkcia nekončí kľúčovým slovom return, takže zapamätáme si, že chceme vrátiť nedefinovanú hodnotu. Už nepotrebujeme frame, tak ho zničíme. Vraciame sa na riadok 8, tú osmičku si vyberieme z toho zásobníka volaní a sme na konci nielen levelu, ale aj kapitoly. Dúfam, že si spolu so mňou môžete povedať vakata. Pochopil som to.